Ty vo svojom synovi Ježišovi Kristovi spájaš jeden od všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Verejný ťa, Bože, Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Bože, Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radostne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvojich služobníkov a služobnice, veď si ich vo viere cirkvi povolal prameňom znovuzrodenia, aby mali život večný skrze Krista nášho Pána. Milí rodičia a krstní rodičia, priniesli ste tieto deti na krst. Dobrý Pán Boh im dá v tejto sviatosti nový život. Deti sa znovu zrodia z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať tieto deti tak, aby sa v nich božský život stále zveľaďoval. Chránte ich pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomente si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udeľuje jej domov. Zriekate sa zlého ducha, zriekam. Aj všetkých jeho skutkov, zriekam. Aj všetkých jeho pokušení, zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, učeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby vaše deti boli pokrstené v tejto viere? Tak, čiapočku dole. Terezia, je tak krstím. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Meno? Blanka. Blanka, ja ťa krstím. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Teraz vás poznačuje prízmom spásy, aby ste boli ľudmi Krista, kňaza, proroka a kráľa a mali život večný. Amen. Milé deti, stali ste sa novým stvorením a obliekli ste sa v Krista. Toto biele rúcho nech je vám znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní budú vám pomáhať slovom i príkladom, aby ste si ho priniesli nepoškvrnené do života večného. Amen. Príjmite svetlo Kristovo. Amen. Milí rodičia a krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše deti kráčali vždy vo svetle Kristovom ako deti svetla a vytrvali vo viere až do konca. Tak budú môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, tieto deti sa teraz krstom znovu zrodili a stali sa Božími deťmi.
keď neskôr príjmu sviatosť birmovania, dostanú plnosť darov Ducha Svätého a budú svedčiť o Kristovi. Aj my sme boli prijatí za Božie deti. Preto sa v duchu Božích detí modlíme v ich mene, ako nás naučil náš Pán. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neúveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Sfúkneme sviečku, dáme krstnému Otcovi. Mama stane. Obidvaja rodičia držia dieťa, obidvaja. A budete opakovať za mnou slova obetovania. Bože, žehnaj naše dieťa. Bože, žehnaj naše dieťa. Aby jeho život bol Tebe na slavu. Aby jeho život bol Tebe na slavu. Jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osoch. Mami, držia deti v náručí iba mami? Nech žehná matky týchto detí Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Panny dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakujú za dar dieťaťa, nech im dá milosť, aby aj so svojimi deťmi neprestane vzdávali vďaky v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Otec berie dieťa do náručia. Nech žehná otcov týchto detí Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského i nebeského. A nech im dá milosť, aby spolu so svojimi manželkami boli svojim deťom prvými svedkami viery v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Pán s vami, s duchom tvojim. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idte v mene Božom. Otcovia mi prídu podpísať. Ja vás tu vítam, moje deti. Se tá do fora já da motorinha. Aspoň frimița, ceapchi omul. No, Ema, nu già non andrò. Già, se da salire.
Sabi na živo. Bude každý sabor. Želim se postaviti. Vidite, sam udao pesmu. Cadê ela? Chorar pro tênis, sabe? Uhum. Vai não catiça. Она ставит бочками по равнину. Там он там бы сейчас окажется. Уже принял. И почти батлашка и мечтала руками тепи. Cadê essa baixada? Essa queda aí? Milan, já nesse campo lá, cuidado no da vai ter fado. Hoje já vai Nie ma, jest dobre na przykład. Tu mexe só com as peças. Tá cá, tá cá. Vem cá, para com o peixe.
Din capul, ce zic eu că da. Se huce napre, vale că. Nu acolo me cae, că am le pința matele, nu? Abu sovele la. Abu già so, că vrea să fare cu Bertos cu Tororo la muștiu din fetele. Bertos? Pizza că le pun cu tot la olive. Tororo. Peșintele, face. Cade alte peșintele. Cade peșintele. Peșintele bombenete cade să De sală, nu?
cena. Rafaela potem pani, chyba tam panienka. Kameruję. No, nie dają daty.